Ahoj, miláčik. No, ahoj, konečne si doma. Počujem ma. Hladný som ako vlk. Daj mi niečo jesť. A čarovné slovičko? Abrakadabra? Chrapuň. Počujem ma, Karin. Vieš, na čím ja rozmýšľam? Že si hladný? No tak to som, ale... Počúvaj, pamätáš sa pred 30 rokmi, keď sme mali rande a ty si mala len 16 rokov? No, pamätám. A pamätáš sa, ako nás tvoj otec prichytil pri milovaní na zadnom sedadle jeho auta? Pamätám. Hej? Pamätáš? A pamätáš sa, ako mi povedal, že buď si moju dcéru zoberieš, alebo 20 rokov stráviš v base? Pamätám, hej? No. Keď tak nad tým rozmýšľam, vieš, dnes by ma pustili. Prosím ťa, len sa nerob, dobre? Veď ja viem, že stále, už aj tie roky, si zo mňa stále hotový. Tak hotový by som chcel byť, ale najprv by som sa najedol, moja zlatá, dobre? No. Dobre, tak normálne povedz, čo by si chcel teraz na večeru? A z čoho si môžem teraz vybrať? Vieš čo, urobím ti, buď, máš na výber dokonca dve. Špagety, áno, alebo môžem z mrazaku vybrať to meso, tak si vyber, rozhodni sa medzi týmito dvomi. No tak dobre, no tak ja by som si dal teda to mesko. Tak mesko. Ty chceš mesko? No. Ty? No. S tvojou nadváhou? A s tvojim tlakom? Tak prečo si nedáš špagety? Dobre, daj mi sprav špagety, no! No vidíš. Konečne normálne odpovedáš. Počuj ma. Ja mám pocit, že my by sme mali oslavovať plechovú svadbu. Je taká je? A prečo plechovú? Lebo už 20 rokov žerem konzervy. Povedz mi, čo by si robil, keby som ťa opustila a vydala sa za niekoho iného, ha? By ti to prišlo ľúto, čo? Ha? Prečo by mi malo byť ľúto nejakého cudzieho chlapa? No. Dobre moja, tak zase som sa nenajedol, čo? Hýbaj do postele, poď, no. Počúvaj, neondi sa však, už sme sa 3 mesiace nemilovali. Hovor za seba. Ale no tak aj, neondi sa, no však. Deti sú preč, sme tu sami, čo? Karina. A počúvaj ma, a nechceš ísť radšej do kina? No tak ja neviem, no tak by som šiel. Tak sa obleč a choď. Ale možno nevek. Vieš čo? Ja mám pocit, že ma podvádzaš, vieš? Ale prosím ťa, áno. Peter, to sa ti snívalo. Inak ja som mala super sen. Vieš, čo sa mne snívalo? Čo? Snívalo sa mi, že som bola v shoppingu a že som si mohla nakupovať všetko úplne zadarmo. Uh-huh. A ja som mal pekný sen. A čo? A mi snívalo, že som mal sex s dvomi ženami. A ja som tam bola. Nie, ty si bola v tom shoppingu. Počúvaj, Karin, teď už. Večera teda nebola, čo? A čo s tým sexom? Si si to nerozmyslela, čo, Karin? No. Ale prosím ťa, čo ty chceš chytať druhý dých? Musím. No, jediné, čo chytíš, možno prvý infarkt. Ale no, dovol, však hádam, nie som ešte taký starý. No čo, škoda, že nie som archeologička. By som si ťa tak s väčším záujmom obzerala. No, dobre, počúvaj, prestaň s týmito sprostosťami, hýbaj do postele. Poď, prestaň. Poď, Karin, hýbaj. Vieš čo, to by muselo byť všetko úplne inak. Čo? No, si spomeň na tú facku minule. No tak dobre, no tak ale čuduješ sa mi? Prišla si domov o polnoci z firemného večierka v roztrhaných šatách. Tak čo sa čuduješ? Tak ja sa ponáhľam z večierka domov za tebou, áno? Kolegovia ma tam ešte ťahali, že poď, ja som nešla, som odolala, utekala som, aby som stihla posledný autobus, ušiel mi, tak som išla s krátkou cez cintorín, áno? Potom som tam niečo počula, niečo tam zašuchotalo, tak ja som sa zlákla samozrejme, tak som začala utekať, som sa potkla o čerstvo vykopaný hrob, spadla som, skoro som sa dolámala a prídem domov a ty si mi strelil facku! A čo sa mi čuduješ? Prídeš domov o polnoci, z firemného večierka, v roztrhaných šatách a tu máš stúhu, nikdy na teba nezabudneme, kolegovia z práce. No.
Oni bol veľké. Tak čo s tým sexom, počúvaj. No. Prestaň, no. Nič, nič nebude. Nič nebude, rozumieš? To by si musel urobiť niečo výnimočné. Dobre, no tak ja neviem, tak čo by ťa počul... Tak pozri sa, dobre, urobím ja večeru pre nás dvoch, no. Kašli na to, už je veľa hodín. Počúvaj, nejedz to. Zase budeš plakať, ako vyzeráš. Ako vyzerám? Čo, som tučná? Ne, čo? No, no nie, no čak, ako by si vyzerala, čo? No povedz mi teraz, ako vyzerám? No tak... Povedz mi, ako vyzerám. Si povedal, že vyzerám, ako vyzerám? Čo, že... ako vyzeráš, no tak... Že ja ty... som sa pýtal, že ako vyzeráš? No ty si sa pýtal, že ako vyzerám. No, nie je to jedno, prosím ťa, čo? Nie, nie, čo? Takže tebe to je jedno? Ale tak nie je mi to jedno, no! Tak čo stále máš, prosím ťa? Ja nič nemám, však žijem s tebou. Len si hovoril, že zle vyzerám, tak som nevedela, že čo ty myslíš. Čo som ja hovoril? No ty si hovoril, že zle vyzerám. Ale to som nehovoril, čo trepeš, prosím ťa. Vieš veľmi dobre, že sa mi páčiš. Ja sa ti páčim? No. Ako veľmi sa ti páčim? Čo ako veľmi? No, ako veľmi sa ti páčim? No normálne, veľmi, no. No tak normálne alebo veľmi? No veľmi sa mi páčiš, no! Neruším ťa náhodou? Trošku. Čak kúkam hokej, nie? No. Takže ja ťa ruším a ešte aj zle vyzerám, hej? Super. Takže ja som ešte aj tučná.